Drahé sestry, milí bratia, ako kňaz častokrát chodievam učiť náboženskú výchovu a priznám sa, že náboženstvo učím veľmi rád. Raz som vychádzal už po hodine náboženstva zo školy a stretol som jedného pána, ktorý ma zastavil a hovorí mi: "Pán farár, tak zase ste boli demagogicky vplývať na tie deti." A ja hovorím: "No, demagogicky na ne nevplývam, ale bol som im súvať dobré myšlienky." Ten pán pokračuje ďalej v tom rozhovore a hovorí: "Viete, pán farár, mňa strašne baví také niečo ako yin a yang." A to ja mu zase pokračujem a hovorím, odpovedám: "Vy ste potom taoista?" A on hovorí: "Viete, mňa strašne zaujíma ten posmrtný život, ale kresťanstvo, to sa mi až tak veľmi nezdá, to sa mi veľmi nepáči, ale viete, tá reinkarnácia, prevtelovanie duši, toto je veľmi zaujímavé a to ma veľmi tak nejako fascinuje." Bratia, sestry, yin a yang, taoizmus, východné náboženstva, prevteľovanie, reinkarnácia. Možno práve teraz na tú pamiatku zosnulých viacej rozmýšľame o posmrtnom živote. Pýtame sa, ako to je na tom druhom svete. A čo hovorí o týchto veciach Biblia, Božie slovo? Dá sa prevteľovanie spojiť s tým, čo nám hovorí Evangelium? O týchto veciach toho záhrobného a posmrtného života budeme dnes hovoriť vo zvesti slova Božieho. A tak začíname tieto služby Božie na pamiatku zosnulých práve pred spevom Najsvetejší. Najsvetejší Ďakujem.
Pánu Bohu nášmu, v duchu a pravde pomodlíme sa. Nebeský tešiteľ, Pane náš Ježiši Kriste, v tejto chvíli spomíname na svojich milých, ktorých si povolal z údolia plaču do svojej slávy. Ďakujeme ti za všetko, čo si nám v nich dal, i za ochranu, ktorou si ich v živote sprevádzal. Nauč nás trpezlivo znášať zármutok, keď na nich myslíme, veď vieme, že aj v ich odchode sa stala len tvoja dobrotivá vôľa. A keď nám príde odísť časnosti, buď s nami a pomáhaj nám dobre dokončiť beh na zemi. Daj nám z tvojej ruky vziať veniec spravodlivosti a večného života u teba, Pane vekov. Amen, amen, amen. Thank you.
Dnešné sväté evanjelium Ježíša Krista napísal evanjelista Ján v 5. kapitole. Veru, veru, hovorím vám, prichádza hodina, už je tu, keď mŕtvi počujú hlas Syna Božieho a tí, čo počujú, budú žiť. Lebo ako otec má život v sebe, tak dal aj synovi, aby mal život v sebe. A dal mu moc súdiť, pretože je syn človeka. Nedivte sa, že prichádza hodina, v ktorú všetci v hroboch počujú jeho hlas. A tí, čo dobre činili, výjdu na vzkriesenie k životu. Tí však, ktorí páchali zlo, na vzkriesenie k súdu.
Pomodlíme sa. Pane náš Ježiši Kriste, Ty si Bohom živých i mŕtvych. Ďakujeme, že keď v Teba veríme, v Teba, Tebe žijeme, Tebe umierame, Tvoji sme. Prosíme, požehnaj aj tento čas, keď sa chceme zamyslieť nad Tvojim slovom. Ty osvieť naše srdcia, naše duše, naše mysle a sprevádzaj nás tým smerom, ktorým nás chceš viesť. Vkladáme sa do Tvojich rúk aj v tejto chvíli. Amen. Drahé sestry, milí bratia, slova písma svätého, ktoré teraz prečítam, sú napísané v knihe Kazateľ v 9. kapitole vo verši 5. a 6. takto. Lebo živí vedia, že umrú, ale mŕtvi nič nevedia. A nemôžu očakávať odmenu, lebo ich pamiatka je zabudnutá. Aj ich láska, aj ich nenávisť a žiarlivosť zanikla a nemajú už podiel na ničom, čo sa deje pod slnkom. Amen. To sú slová písma svätého. Drahé sestry, milí bratia, tohoročnú pamiatku zosnulých svetíme iným spôsobom, ako sme boli doteraz na to zvyknutí. Počas pamiatky zosnulých poväčšine navštevujeme cintoríny, kde máme pochovaných svojich blízkych. Na týchto pietných miestach zapálime sviečky, kladieme kvety alebo vence a spomíname na všetkých tých, ktorí tu kedysi žili, boli súčasťou našich rodín, ktorých sme milovali, mali sme ich radi. Väčšinou v tichu postojíme a spomíname v duchu na všetkých tých, ktorých pre nás veľa znamenali. A možno sa v mysli, ako si podvedome zaoberáme myšlienkami, aké by to bolo krásne, keby sme sa opäť s tými svojimi blízkymi mohli stretnúť. Lenže všetci veľmi dobre vieme, že tu na zemi je to nereálne. A možno nám v mysli preblesknú aj ďalšie myšlienky. Má sa ten náš zosnulý na tom druhom svete dobre? Ako sa mu tam asi darí? Keby tak bolo možné, aby nás uistil, že je skutočne všetko v poriadku. Toho roku kvôli pandémii sme na cintoríny necestovali. Možno sme položili kvety na hroby príbuzných v mieste svojho bydliska, ale ak máme rodinné hroby niekde ďalej, vycestovať sme nemohli. Samozrejme, všetci chápeme túto mimoriadnu situáciu, aj to, že sa nemáme stretávať vo veľkom počte. A práve na tých cintorínoch dochádza k stretávaniu sa mnohých ľudí. A práve toto také zvláštne, môžeme povedať aj netradičné obdobie, nám môže slúžiť k tomu, aby sme sa zamysleli nad podstatou života a smrti. Nad spôsobom svojho života na tomto svete. A tak ti možno teraz skúsim, brada, sestra, položiť otázku, si pripravený na smrť? A možno keď počuješ túto moju otázku, tak zostaneš veľmi vystrašený, možno aj prekvapený, prečo sa túto otázku pýtam. Pretože nikto z nás nikdy nevie, ktorý deň bude ten posledný. Nikto z nás nevie, koľko rokov sa dožijeme. Mladší ľudia túto otázku stále odkladajú do budúcnosti, raz keď budú starší. A ten starší človek si to, ako si podvedome, stále uvedomuje, že raz to príde, ale na to radšej nemyslí. Ale skúsme si dať ruku na srdce, keby ťa teraz povolal Pán Boh k sebe na večnosť, si na toto stretnutie s ním pripravený? Ak som pripravený, potom svoj život vnímam trošku inak. Vnímam ho ako Boží dar a Boží dar sa nikdy nesmie premárniť. A snažím sa zo svojho života urobiť niečo pekné, aby som ním bol k Pánu Bohu k dispozícii. Aby som Pánu Bohu pomohol pracovať pre spásu mnohých ľudských duší. Z biblického hľadiska si uvedomujeme, že tu na tomto svete žijeme iba raz. V liste Židom v 9. kapitole sa píše, ako je uložené ľuďom raz zomrieť a potom príde súd. Máme skutočne iba tento jeden život. A preto dovol Pánu Bohu, aby z tohto života spravil niečo na svoju slávu a česť svätého mena Ježiš Kristus. Pán Ježiš povedal, ja som skriesenie a život. Kto verí vo mňa, bude žiť, aj keby umrel. A toto je to našou hlbokou a pevnou istotou, ktorá nás drží aj pri smrti a prevedie do toho Božieho kráľovstva, kde kráľuje Boží syn. Priznám sa však, že v poslednom čase sa stále viac stretávam s názormi ľudí, ktorí tvrdia niečo iné.
Hovoria o tom, že raz keď človek zomrie, opäť sa na tomto svete narodí a pokračuje ten život akosi ďalej. A veľmi som bol prekvapený, keď v poslednej dobe zistujem, že aj veľké množstvo detí, ktoré častokrát učí na náboženstve, tvrdí niečo podobne. Samozrejme, že pod vplyvom rôznych televíznych programov sú ľudia náchylní veriť čomukoľvek a stokrát opakovaná lož sa stáva niekedy pravdou. Lenže ak sme evanjelici, tak sa musíme držať Božieho slova a práve to písmo sväté musí byť pre každého z nás smerodajné a my musíme vedieť, čo o tejto veci hovorí Biblia. V stredoveku Martin Luther sa nemohol zmieriť s predávaním odpustkov za duše zomretých ľudí a práve preto pribil tých pamätných 95 téz proti predávaniu odpustkov na dvere chrámu vo Wittenbergu. Pretože pre Lutera bolo písmo sväté základom kresťanskej viery. Ak niekto v tej dobe stredoveku učil o posmrtnom živote niečo iné, ako sa písalo v Biblii, skrátka musel zareagovať. A v súčasnosti tu tiež máme iné učenia, ktoré sa nedajú vonkonco spojiť s tým, čo hovorí o posmrtnom živote písmo sväté. Je to učenie, ako som naznačil, spojené s reinkarnáciou a prevteľovaním duši. Dnes sa moderne hovorí, že ti človeče tento život nevyšiel. Nevadí, napravíš to všetko v ďalšom živote, keď sa prevteliš do niekoho iného, opäť to pokračuje znovu. Máš ďalšiu a ďalšiu šancu. Tento názor je možno navonok pohodlnejší, ako veriť iba v to, že máme jeden život a práve z tohoto sa musíme snažiť vytvoriť niečo pekné a zmysluplné. Reinkarnácia a prevteľovanie duši je evidentná v mnohých východných náboženstvách, napríklad v hinduizme. Hinduizmus je starým náboženstvom Indie, mnohí ho ani možno nevnímajú ako náboženstvo, ale ako filozofický princíp života. Ľudský život podľa tohto tvrdenia je kolobeh narodenia a umierania. Utrpenie a bolesť sa nedá vyriešiť v tomto svete, ale až v svete budúcom. Terajší život je príležitosťou na očistenie a prípravou na ten život ďalší. Možno to znie zaujímavo, ale na tomto základe je vystavená indická spoločnosť po celé 1000 rokov. Indická spoločnosť je rozdelená na určité vrstvy, ktoré sa nazývajú kastami. Každý človek je zadelený do tej svojej príslušnej vrstvy kasty a navzájom tí ľudia môžu sa stýkať a komunikovať iba s príslušníkmi tej svojej vrstvy, môžu uzatvárať medzi sebou sobáše, ale nikdy sa nemôžu premiešavať s príslušníkmi tých iných vrstiev. Tí, ktorí sa nachádzajú v tých vyšších vrstvách, kastách, podľa učenia hinduizmu žili kedysi lepší život a preto sa dnes majú lepšie. Ale tí, ktorí sa nachádzajú spodnejšie, tak tí žili život zlý a preto si to teraz odpikávajú v tomto živote. A preto India je krajinou, chudobnou krajinou, kde nájdete množstvo chudobných a postihnutých ľudí, mrzákov, ktorým nikto nepomáha. Pretože pomoc druhému človeku neexistuje. Pretože podľa vnímania spoločnosti si momentálne odpikávajú trest za to, ako sa správali v minulých životoch. A preto sa musia v tomto živote očistiť, znášať utrpenie, aby sa pripravili na nasledujúci, možno lepší život. A boli to práve kresťanskí misionári v Indii na čele so známou matkou Terezou, ktorá sa starala o takýchto chorých, postihnutých, vytisnutých ľudí na perifériu Kalkaty. Starali sa o ľudí, ktorým iní nedokázali a nemohli pomôcť. Pretože na rozdiel od hinduizmu v kresťanstve vidíme v blížnom svojho brata a sestru a v samotnej podstate samého Krista. A preto si máme jedným druhým pomáhať. A mnohí poznáte práve zo stránok nášho zborového časopisu Siloe postavu Sadhu Sundar Singha. Bol to Ind, ktorý bol hinduistom, ktorý uveril v Pána Ježiša Krista a zistil, že to, čo mu dal Kristus, ten pohľad na svet, ten hlboký pokoj vo svojom vnútri, jeho materské náboženstvo, jeho krajiny mu nikdy nemohlo ponúknuť. Bratia a sestry, tieto myšlienky prevteľovania sú v súčasnosti aj u nás veľmi populárne. Ale ako funguje taká spoločnosť, ktorá si ich osvojí za princíp svojho fungovania? Na to sa pozrime napríklad do Indie. Myslíš si, že by sa nám žilo lepšie, keby sme žili
v našej krajine, ktorá by bola podobná tej indickej rozvrstvenej spoločnosti. Biblia jasne a dôrazne hovorí, že všetci raz zomrieme a že ďalšia šanca na nápravu po smrti už nepríde. Aj v biblickej knihe Kazateľ sa o tom píše. Lebo živí vedia, že umrú, ale mŕtvi nič nevedia a nemôžu očakávať odmenu, lebo ich pamiatka je zapadnutá. A ich láska zapadla, aj ich nenávisť a žiarlivosť zanikla. A nemajú už podiel na ničom, čo sa deje pod slnkom. Možno si spomenieme na to podobenstvo pána Ježiša o boháčovi a Lazarovi. Po smrti sa chudobný Lazar nachádzal v lone Abrahámovom a ten boháč sa nachádzal v podsvetí. Abraham hovorí tomu boháčovi, medzi nami a medzi vami je veľká priepasť, aby tí, čo odtiaľto chcú prejsť k vám, nemohli ani odtiaľto nedostali sa k nám. Ako to presne na tom druhom svete bude vyzerať, nevieme. Ale vieme, čo hovorí Písmo sväté, že všetci ľudia, ktorých srdce počas života tlklo pre pána Ježiša Krista, vojdu do nebeskej slávy. A preto to nevieme popísať, lebo apoštol Pavol výstižne hovorí, že to bude niečo také, čo ľudské oko nevidelo, čo ľudské ucho nepočulo, čo ani len na mysel človeka nevstúpilo, to pripravil Boh tým, ktorí ho milujú. A zase Písmo sväté nám hovorí, že na druhej strane je toto večné odsúdenie. A ja deťom zvyknem na náboženstve častokrát hovoriť, spomen si na niečo zlé, čo si v živote prežil. Na ťažkú situáciu, ktorú nechceš, aby sa už nikdy opakovala. Vynásob si to tisícmi a predstav si, že by sa to nikdy neskončilo. Toto je to večné utrpenie na tom druhom svete. Zjavenie Jánovo nám hovorí v 20. kapitole. Videl som mŕtvych, malých i veľkých. Stáli pred trónom a knihy sa otvorili. Aj iná kniha, kniha života sa otvorila a mŕtvi boli súdení podľa zápisov v knihách, podľa svojich skutkov. Pán Ježiš Kristus svojim víťazstvom na kríži pre každého z nás otvoril brány kráľovstva nebeského. Kniha života je akýmsi zoznamom v tých Božích rukách, kde je zapísané meno každého veriaceho človeka. Ak teda nosíš v svojom srdci, milý brat a milá sestra, živú vieru v Krista, tvoje meno je zapísané v tomto Božom zozname, v tejto Božej nebeskej knihe života. A keď sa raz otvorí na poslednom súde a bude prečítané tvoje meno, vôjdeš do nebeskej slávy pre zásluhy pána Ježiša Krista. A preto, pokiaľ žijeme tu na zemi, je potrebné pripraviť sa na smrť. Písmo sväté nám to prízvukuje na mnohých miestach. Teraz je čas spasenia. Teraz je čas, aby si sa zmieril s Bohom. Teraz si daj svoj život do poriadku. Aby Boh mohol z tvojho života spraviť niečo krásne a zmysluplné na jeho slávu. V poslednej dobe sa stretávam s jedným bratom, ktorý prešiel cez ťažkú kalváriu svojho života, cez rôzne ťažké rodinné problémy. Všetko sa mu začalo otriasať a rozpadať. Ale začal volať na Boha. Začal ho hľadať celým srdcom. A teraz je z neho nadšený a zapálený kresťan, s ktorým sa pravidelne stretáme, rozprávame a modlíme. A pri každom stretnutí mi hovorí, že to, čo sme sa rozprávali naposledy, tie veci, za ktoré sme sa spolu modlili, tak Pán Boh zázračne postupne krôčik za krôčikom rieši. A toto vedomie ho posilňuje a posúva dopredu. Je tento človek pripravený na smrť? On to povedal, áno, som, lebo keby ma dnes povolal Pán Ježiš Kristus k sebe, viem, že idem domov do tej nebeskej večnej slávy. V tej dnešnej jednej piesni sme spievali slova, že život je Boží dar, daný nám do vena. Pri smrti poznáme, aká je jeho cena. Ó, Pane, nauč nás počítať naše dni. A príde posledný. Nikdy, brat a sestra, nikdy, pokiaľ tu žijeme na zemi, nie je neskoro na zmenu, na prijatie Pána Ježiša do svojho srdca. Pred 3 rokmi som sa na smrteľnom lôžku modlil s človekom, ktorý celý život žil bez Boha, nikdy nechodil do kostola a všetko pokazil, hlavne v rodinnom živote. A na smrteľnej posteli, ako sme sa rozprávali, mu to všetko prišlo ľúto. Vyznal to Pánu Boha ako hriech a prosil ho o odpustenie. Ešte si stihol zavolať svojmu lôžku svojich najbližších a prosil ich, aby mu odpustili, aby mu prepáčili. A o 2 dni na to všetko zomrel.
A ja som vtedy vedel, že tento človek prešiel z tejto pozemskej domoviny do tej nebeskej vlasti, do rúk nebeského milujúceho Otca, ktorého prijal 2 dni pred svojou smrťou do svojho života ako pána, ako spasiteľa. Modlíme sa teda, aby naše srdcia horeli pre Ježiša Krista. Modlíme sa za svojich blízkych, za naše rodiny, aby tento oheň viery zapálil naše životy. Modlíme sa, aby sme svojim životom ešte mohli veľa dobrého a požehnaného diela urobiť pre Pána Boha. A raz, keď príde naša hodina, tá posledná, aby sme spolu s ostatnými veriacimi mohli vojsť do nebeskej slávy vo večnej nebeskej domovine. Amen. Pomodlíme sa. Pane Ježiši Kriste, Ty si prišiel na tento svet a Ty si nám priniesol odkaz Evanjelia. My Ti ďakujeme, že Ty si skriesenie a život. A že to, že si Ty stal z mŕtvych, nám ukazuje aj na tú skutočnosť, že aj nás raz skriesiš ten posledný deň. Pane, my si uvedomujeme, že na tomto svete je veľa zvodov a veľa mylných a blúdnych učení o tom posmrtnom živote. A častokrát by sme sa v tom mohli veľmi zamotať a zablúdiť. A niekedy sme aj v tom pomýlení. Ale ďakujeme, že Ty si nám dal Písmo sväté. Že ho máme, že ho môžeme čítať, že môžeme nad ním rozjímať, že z tých stránkach nám vystupuješ Ty tak plasticky, že ťa ako keby svojim duchovným zrakom vidíme, vnímame, cítime, ako keby sme až sa ťa mohli dotknúť a Ty nám ukazuješ, ako to je na tom druhom svete. Ďakujeme, Pane, že si nám dal tento život a že tento život je jedna veľká šanca, aby sme ho nepremárnili, ale aby Ty si z neho urobil niečo na česť a svoju slávu. Aby sme mohli byť svojim blízkym na osoch. Aby sme mohli byť prospešní aj tejto spoločnosti, uprostred ktorej žijeme. Náš život nie je náhodou, ale je to život, ktorý je daný nám dovena od Teba. Pán Ježiši, a tak sa vkladáme do Tvojich rúk. A prosíme, aby aj v týchto chvíľach si nás tak potešil, keď myslíme na mnohých tých, ktorí už nežijú medzi nami. Ktorých si pred nejakým časom, možno dlhším alebo kratším, povolal k sebe na večnosť. Ďakujeme, Pane, že to nie je koniec, ale že ten život pokračuje aj v tej Tvojej blízkosti. A daj, Pane, aby sme si celý život, ako tu žijeme na tomto svete, uchovali živú a čistú vieru. Aby raz, keď ten náš život skončí, si nás povolal k sebe do večnej slávy, do Tvojej prítomnosti, Pán Ježiši, pre Tvoje zásluhy, pre Tvoju obeť krvavú nevinnú na dreve kríža. Tak sa vkladáme aj tejto chvíli do Tvojich svätých rúk a prosíme ťa o to, aby Tvoj Duch Boží nás posilňoval, viedol, potešoval a konal v našom srdci Tvoje sväté dielo. Amen. A teraz, bratia a sestry, vo chvíľke ticha sa každý doma skloňme, stížme a vo chvíľke ticha v hĺbke svojho srdca povedzme svoje osobné modlitby Pánovi Ježišovi Kristovi. Modlíme sa teraz spoločne modlitbu Pánovu. Oče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám viny naše, ako aj my odpúšťame viníkom svojim. I neuvod nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Lebo Tvoje je kráľovstvo i moc, i sláva na veky. Sláva Bohu Otcu, i Synu, i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. A teraz príjmite požehnanie. Milosť nášho Pána Ježiša Krista, láska Božia, dar a účastenstvo Ducha Svätého, nech je a zostáva so všetkými vami teraz i na večné veky. Amen.
Buď ti vďaka, drahý náš Pane Ježiši Kriste, za zvesť svätého slova, ktoré je pokrmom a liekom pre naše duše, túžiace po spasení a poznaní pravdy. Prosíme ťa, dávaj nám stále svoju nebeskú milosť, aby tvoje slovo prinášalo v nás ovocie viery a dobrých skutkov, pravého zmýšľania a kresťanského života. A za to všetko, Spasiteľ a Vykúpiteľ náš, chceme ťa chváliť a oslavovať túčasne i raz tam večne. Bratia, sestry, jeden slovenský spevák hovorí v jednej piesni: žijeme tu raz, práve tu a práve teraz. Skutočne každý z nás máme svoj život ako dar od Pána Ježiša Krista a preto mu dovolme, aby niečo z toho spravil na svoju slávu a čest svojho mena. A nech môžeme ním slúžiť. Svojim blížnym.